Motocyklové komunikátory. Tie sú dnes už bežnou súčasťou výbavy motorkára, no a mnohí z nás ich výhody užívame už pár rokov. Avšak existuje ešte množstvo motorkárov, ktorí sa ich stránia. No je pravda, že ak si raz takýto komunikátor vyskúšate, pravdepodobne si ho veľmi obľúbite. My sa dnes pozrieme na to, ako si vybrať ten správny komunikátor pre vás. Najskôr, aké sú hlavné funkcie takéhoto komunikátora, tak v prvom rade komunikovať medzi sebou dvaja a viacerí, potom môžete prijímať alebo vykonávať hovory z vášho telefónu. Ako tretie môžete počúvať napríklad GPS pokyny a v neposlednom rade môžete počúvať hudbu, či už si ju streamujete z telefónu alebo využívate funkciu FM rádia v niektorých z komunikátorov. No a podľa čoho si vyberiem z tohto množstva komunikátorov? Poďme na prvé kritérium. Koľký budete komunikovať? V prípade, že komunikujete dvaja, zvyčajne vám stačia tieto základné rady ako Spirit alebo SMH5 od Seny. No a komunikujete viacerí ako 4, tak už tam treba ísť do vyšších rád, ktoré podporujú viac pripojení. Avšak my odporúčame pri väčších skupinách vyberať interkomy, ktoré majú mesh, čiže napríklad rady Pektalk alebo 30, 50 Spider od Seny. Pretože mesh je niečo také, predstavte si to ako miestnosť, do ktorej sa automaticky napájate, je tam oveľa vyššia kvalita zvuku, oveľa lepšie pripojenie, tá dĺžka pripojenia sa znásobuje, čiže má to samé výhody a hlavne vám to veľmi pomôže s psychickým zdravím, pretože párovať viacero účastníkov cez Bluetooth je veľmi komplikované. Takže ak ste dvaja, základné rady, ak ste viacerí, my už odporúčame iba mesh. Druhé kritérium, ktoré by mohlo byť kľudne aj to najdôležitejšie, je, akú značku majú vaši známi. Prečo je to tak dôležité? No, rovnakú značku spárujete najjednoduchšie. Isté dá sa spárovať rôzna značka, najmä cez Bluetooth, tam viete spárovať či už renomované značky, alebo napríklad aj čínske komunikátory, ale kvalita audia je vždy výrazne nižšia, je tam horšie spojenie, nefungujú potlačenie hluku, každý má napríklad rôznu hlasitosť v slúchatkách, čiže nie je to nikdy optimálne. Vždy sa najlepšie spáruje tá istá značka, a duplom, ak máte mesh. Mesh od rôznych výrobcov, napríklad Cardo a Sena zatiaľ nedokážete spárovať, takže pozor na to, rôzne značky sa párujú iba cez Bluetooth. Za 3, počúvanie hudby. To je veľmi jednoduché. Ak radi počúvate hudbu v príľbe, tak sa vyhnite tým najzákladnejším radám. Tam sú veľmi jednoduché základné reproduktory, ktoré nemajú žiadnu dynamiku a siahnite radšej po radách, ktoré majú už aspoň repráky s označením HD, čo znamená, že sú väčšieho priemeru, sú hrubšie a sú schopné zahrať aj tie hlbšie tóny a celkovo sú hlasitejšie. Pri niektorých komunikátoroch dokonca nájdete napríklad reproduktory JBL, prípadne Harman Kardon. Za 4. Kompatibilita s príľbou. V podstate platí, že všetky komunikátory sú kompatibilné, už každá moderná príľba má predprípravu, každá s výnimkám a dáte to či už nalepíte alebo na svorku do každej príľby. Výnimkou sú takéto špeciálne komunikátory, robí ich napríklad HEC, Shark, Scorpion alebo ponovom Cardo, takisto robí Cardo aj pre HEC. Tie sú špeciálne prispôsobené na tvar príľby, majú svoje vlastné miesto, je to výhoda pre rozloženie hmotnosti, rozloženie baterky dozadu a máte pripravené kábliky vhodnej dĺžky. Nevýhoda je, že ak túto príľbu s tou predprípravou predáte, tak vám ostane komunikátor, ktorý už do inej príľby nenamontujete. No a ako som spomínal, všeobecne platí, že ten komunikátor už dáte do skoro každej príľby. Na čo si však dať pozor? Ak máte ovládanie clony na tejto ľavej strane na brade, tak si treba dávať pozor pri montáži, aby ste nepoškodili ten lanovod, ktorý ovláda clonu. Druhá vec, ak je len príľby zo spodu, taký plastový a väčší, tak bude ťažšie tam zasunúť svorku, avšak stále to môžete nalepiť. Tretia vec, čo som už spomínal, tak je príprava na interkom. Čo je vlastne príprava je, že máte vyrezané otvory na slúchadlá. Taká malá informácia, pre HEC a Shark vyrába komunikátory Sena, takže ich potom ľahko spojíte aj s týmito univerzálnymi Senami, čo je asi dobre vedieť. No a v poslednom rade sú to funkcie komunikátorov. Ono treba povedať, že funkcie sú veľmi podobné, líšia sa tam napríklad dosahy a tak ďalej, ale to je väčšinou tiež nejaký marketingový ťah, lebo zo skúsenosti, ak zájdete za nejakú zákrutu, prípadne máte nejakú prekážku medzi vami, ten dosah sa aj tak stráca. No jeden z najdôležitejších aspektov je vodeodolnosť. Ono všetky komunikátory sú vodeodolné, majú nejakú ochranu, ale iba niektoré z nich sú IP certifikované, takže odporúčam pozrieť na tie, ktoré sú IP certifikované, najmä ak budete jazdiť veľa v daždi, budete veľa cestovať.
Určite sa to oplatí z našich skúseností, pozrite na to. Každopádne aj tie, čo nemajú IP rating, vydržia, len treba byť opatrnejší v daždi. Čo sa týka ostatných funkcií, nie je tam už až taký rozdiel. Isté sú potom najvyššie rady, ktoré majú funkcie ako Wave Intercom, privolanie pomoci vnúci, rôzne svetielka a tak ďalej, to už je úplne na vás, či to potrebujete, avšak ten základ si myslím, že splní väčšina interkomov a riadte sa hlavne podľa tých kritérií, ktoré sme spomínali predtým. No a aké je naše odporúčanie na optimálny komunikátor v roku 2026? Tak určite, aby mal mesh, aby bol vodeodolný, optimálne s IP certifikáciou, aby mal dobré repráky a tretia vec, aby to bolo značky, ktorú majú vaši známi. Podstatné už necháme na vás. Konkrétne tipy od Moteamu. Najdostupnejší komunikátor Sena SMH5 Cardo Spirit. Dostupný komunikátor s HD reprákmi je Cardo Spirit HD. Všetko, čo potrebuješ s meshom, Sena 30K alebo Cardo Pectalk Neo. No a najvyššie rady Pectalk Pro alebo Sena 60S. Ďakujeme za zhliadnutie videa. Ak si už vybral a náhodou si nevieš dať rady s montážou komunikátora, tak určite čekni naše ďalšie video. Radi ti s tým pomôžeme. Hello!